Takže čo sa týka tých silných stránok, tak určite to treba premyslieť dopredu a pripraviť si konkrétne príklady, aké sú vlastne tie silné stránky a nekomunikovať to všeobecne. A prípadne, ak má naozaj ten daný kandidát výborné komunikačné zručnosti alebo organizačné schopnosti alebo disponuje nejakým nejakou odbornou znalosťou, ktorú považuje za svoju silnú stránku, treba to podložiť tými konkrétnymi príkladmi. V prípade, že napríklad organizoval nejakú konferenciu alebo viedol nejaký projekt, kde si mohol osvedčiť organizačné schopnosti, zároveň odbornú znalosť, ktorú nadobudol znova nejakou prácou, ktorá sa týkala projektu alebo bola tam nejaká téma, ktorú vypracoval. A čo sa týka tých nedostatkov, respektíve teda tých slabých stránok, skôr to treba prezentovať ako ten priestor na to ďalšie zlepšenie. Takže premyslieť si znova slabé stránky alebo nedostatky, na ktoré by sa chcel človek zamerať práve tým, že aplikuje na tú danú pozíciu a ktorá ho zase na druhej strane ale neznevýhodní. Takže naozaj byť na takúto otázku pripravený a ako som spomínala, byť v nej konkrétny.